Nedá mi, aby som sa nevyjadril a nepovedal pár poznámok k toľko publikovanej a ospievanej pomoci Ukrajine. Všimli ste si, že Senát Spojených štátov schválil zase neskutočne obrovské peniaze, ktoré majú smerovať na Ukrajinu. Dobre, Spojené štáty nech sa rozhodujú, ako sa rozhodujú, sú mimo európskeho územia, hoci škodia nám, Európanom, škodia nám, Európskej únii. Ale už keď sa zamyslím nad tým, ako Európska únia robí obrovský tlak na to, aby všetky štáty, ktoré sú Európskej únie, súhlasili s tým, že treba Ukrajine pomáhať finančne, tak, aby dokázala stáť na vlastných nohách, čo aj nikto neberie, nech stojí, ale hlavne, čo je, myslím si, veľký problém aj Európskej únie, hlavne, aby dokázala bojovať s Ruskom. Ja si myslím, že Európa má dostatok svojich vlastných problémov. Svojich vlastných problémov, ktoré majú jednotlivé národné štáty. Pozrime sa len na Slovensko. Činnosť progresívnych poslancov, ktorí sú v Európskej únie, ktorí robia všetko preto, aby Slovensku boli zastavené eurofondy. Robia všetko preto, aby Slovensko bolo hodnotené ako štát, kde sú porušované všetky normy a práva Európskej únie. Treba sa zamyslieť, čo chceme v budúcnosti. Akú chceme Európsku úniu. A či ju vôbec chceme takú, akú sa nám snažia predstavovať progresívci každý jeden deň. Ja si myslím, že musíme začať, a Európa musí začať sama od seba. A Slovensko musí na to ukazovať. A poukazovať v každom prípade. Tie finančné prostriedky, ktoré každý štát Európskej únie dáva, samozrejme dostáva aj niečo naspäť. Je to výrazná pomoc, ktorá posúva štáty dopredu. Ale neviem si predstaviť, že by napríklad také Slovensko dostalo také finančné prostriedky, aké dostala Ukrajina, bez kontroly, bez projektov a bez toho, aby sme jasne vedeli, akým spôsobom tieto finančné prostriedky budú využité. Áno, ide mi tu o efektívnosť. O to, aby to, čo tvrdí Európska únia a silné, akože silné západné krajiny, Nemecko, Francúzsko, že východné krajiny, ktoré sa stali súčasťou Európskej únie, treba kontrolovať, lebo oni posielajú do týchto krajín peniaze svojich daňových poplatníkov. Tu chcem povedať, že aj my, Slováci, občania Slovenskej republiky, posielajú výrazne finančné prostriedky z pohľadu počtu obyvateľov a koeficientu, ktorý nám je pridelený do Európskej únie. Čiže áno, aj hlas malého štátu, a s tým sme išli do Európskej únie, musí byť počuť a musí ho brať aj veľký štát v úvahu. Čiže znova, myslím si, že skúsme sa zamyslieť, či tie finančné prostriedky, ktoré bohorovne posielame na Ukrajinu, ktorá má len natiahnuté ruky, nie je možné využiť lepšie vo vnútri samotnej Európskej únie. Lebo otázka tzv. Eurotransatlantického priestoru a spojenectva je bohapustou propagandou v týchto dňoch. Predpokladám, že voľby do Európskeho parlamentu urobia a dajú odpoveď aj na tieto otázky, na ktorých som sa teraz v súčasnej dobe zamyslel.